No čau, som Gax, ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude také rýchlejšie videjko, lebo tu máme úplne novú sezónu, takže ideme na to. Mám Big Trophy Box a to teda prešlo. Blingy, blingy, blingy. OK. Zako tam moc nehrám, ale je to v pohode s kým. A mám to. Dobre. Je to celý nový Brawl Pass, kde je táto Melody. To je Epic Brawler. Ja vám si ešte ukázať tie skiny, ak ste ich doteraz nevideli. Čo náhodou ja nie. A tu je takáto Black Green Melody. A Red White Melody. Ako posledná Pop Melody. A to sú zatiaľ Brawl Pass skiny. Ideme teraz do shopu a pridali tu Buy Bus. To je Step 1. A vlastne to si musím kúpiť. To je nejaká nová oferka. A neviem, čo ďalej. Mám free 5 kreditov. Potom sme ešte pridali nového brawlera. Už pridali toho... Hej, Oli, už je fre. Zatiaľ si ho asi nesvičnem. Až to má niečo v inboxe. Ale to nič není. No jo, ľudia. To je pre toto video všetko. Jak vás baví tento nový update, dajte like, odber a čus!